Dokonca nie vždy si ju dám v robote. Nie som na nej závislá. Bože, neviem, kde mám ten lesk. Ja. Som z toho piči. Kam som ho asi tak mohla dať? Ten lesk. Počkajte, ľudia. To vidno, že táto kabelka patrí žene. Ja do tejto kabelky natlačím dokonca aj celý svoj život. Ja keby sa vzťahujem, tak ja sa natlačím aj do tejto kabelky kľudne. Ale neviem, kde je. Ten lesk na tej nevadí. Taký voice máš, že by máš hovoriť tie podcasty a také. Hej. Čau. Pekne, ďakujem. Neplaskaj stĺbu. Slovenská Megan Fox, ďakujem. Ale ahoj. Moja. No nakoniec som sa aj otočila. Nešla som do Žiliny. A išla som zaniesť auto do servisu. Nechcela by som mať s tebou svadbu. Ja už iba s jedným. Neviem, čo je s ním. Bolo v oprave celý víkend a mala som termín na pery a išla som už som bola na ceste a zrazu proste to začalo znova robiť. Tak som musela napísať, že neprídem.
Musím zaniesť auto do servisu a nechcela som to riskovať ísť po diaľnici, keď to auto podtrháva, sa tak trase, keď sa preradzuje z rýchlosti. Si šťastné? No jasné. Keby som nebola šťastná, tak by to asi inak vyzeralo. Auto asi vedelo, že máš love a hneď sa pokazilo. No, tak. A takto pred Vianocami. Takto pred Vianocami. Ja tomu nechápem. Mala by si kúpiť nové. Čo si vyučená? No tak ja som akože neviem, čo som vyučená, ale študovala som obchod a podnikanie, pracovník marketingu. Som aj zabudla, ty kokos, čo som študovala. Však ja už pol roka nie som študentka. To, čo sa stalo? Ty si iný kaliber a prečo? Za to, že som zabudla, že čo som študovala? Hej, na amatérkach som ťa na prvej strane našiel, áno? Počkaj. Pardon. Že jakže musíte vyplniť správne váš e-mail? Však som ho vyplnila.